Takže vás vítam pri hre Shakes and Fidget, vrhneme sa na to, druhé videjko dneska. Poďme na to. Takže, ja som dneska už tu hral, to bude také rýchlejšie video, dáme si arénku. Aha, dobre, neviem koľkátka to bolo, ale asi bol o dosť väčší level než ja. Mám jednu hubičku, tak skúsim nájsť elixír na nič. Bože, aha, síla 102. Potrebujem silu. Piump. Pium. Pium. Nie. Toto je lepšie. No, mám viacej výdrže a výdrže mám dosť málo celkom. A ja si vymaxujem výdržku. Robím to. Sparta. Dúfam, že mi to vyjde. Chcem. Nevíde to. No to nevyšlo, bože. A dám si toto. Sakra. Tak ne. Toto je asi, aha, no, tak nie. To je starý epic. Tak, neviem na čo pôjdem. Na to asi nie. Pôjdem sem, na toto. Celkom pohode to dávam. Ja mám to hodenú už. Toto som. Dobre, ďalej ideme na nášho taxikára. Tu sa kúknem arénku. To je kretén, nemôže dávať kritiky, nemôže, som mu to zakázal. Prísny zákaz má odo mňa. Tu neviem ani, či som kúkal. Ja tie veci. Nie sú dobré. Aha, tam mám. Tak ne. Kúkal som teda dneska. Je to tam! Epic, yes! Jo, na 3 staty! Jej! Super! Som happy. Oh, happy day. Skúsime dať toto. Čaká, kde sme tuto? Koslivec. Tak ne. Dúfam, že aj na budúce. Teraz ináč, toto je taká oznamovačka vlastne. Teraz dlhšie nedám tento. Nevydám LP. Nejaké 3-4 dní. Pretože pôjdem na dovolenku. Jej! Tu som, no, proste idem na dovolenku, na lyžovačku. Tak, to sme tu. 8, kde som pre Boha? Hall of Fame. Aha. A teraz sme práve pred chvíľou pozvali do cechu. Nejaký katalist. A sme 221, ono máme iba 100, takže to je tak. Kúknem sa, jak je prvý v tomto. Prvý cech. The Cool. Aha, tí sú na tom asi lepšie ako my, že? No, tam berú asi od levelu 45 a je tu. Aha. The Fast Logic. 120 cm asi prvý. Aha. Full epic. Vidím, že pretáčal. Tak. Vrhnem sa ja na Dangerous. A dám tohto. Nedám. Dobre, tak nie. Tuto môžeme dať toto už. A na posledný účet idem. Môj Azar SK. Kde ma tiež pozvali do cechu. Bitka. Táto všetko tento asi. To sme vyhrali. Neviem, prečo sme útočili taký slabý cech. A ja som oný. Som zástupca. A darujeme lomeno zlato 100. Je to tam. Už bola jednou hrybu. Kúknem si našich týchto. Tak by som trošku pozdržoval. To malo aspoň 5 minút. To bolo dobré. Toto by už ale mohol vymeniť. No, ešte chvíľku stačí, ale to som ja. Ja som ináč jeden z najväčších levelov. Som tu vlastne najväčší level po tej 35-ke. Tento epiky, to niektoré by som ale prijal. To sú iba pozvaní už. Dobre, ježiš, aký som šťastný tomuto epiku.
Tomuto, jaj. Ale napíšem do cechu rovno. Yes. Ježišmária. Pardon. Neviem, či je tak. Krása. Tu ideme sem. Neviem, či som bol v arene. Nebol. Ty kokos, to čo je? Jak môžete tým dávať? Asi preto, že nemám žiadny epic. A že mám také šitné veci. Ale to sa časom snad vylepší. A teraz, aha na to. Ja na ňo zautočím, on padne a dostanem epic brand, tak nie. Ja ho chcem. Môj, aha. Teraz som ustavený. Hagabuga. Čo? Hagabuga. Tak ne. Nevadí. No, to je asi tak. Pozrieme sa na hostinec. Ale, čo? To musím užiť dneska. Tak. Tuto môžem si toto vypnúť. Toto asi tiež. Dám sa sem s epikom. Dám epik dolu. Počkaj, obratnú 21. Čo? No, tak nič. S týmto pôjdem teraz na všetkých. Tak, to je teda asi všetko. To je asi všetko. No. To je všetko, no myslím, že som vám hovoril, že pôjdem na toto. Na nejaké tie 4 dní do tohto. Na lyžovačku. A to je tak asi všetko. Takže čus.